Človeka, ktorý vyhodil Nord Stream do vzduchu, ktorý zastavil plyn, ktorý zastavil ropu, chceme privítať v Európskej únii. Vy si vôbec uvedomujete, dámy a páni, v Európskej únii, koho to voláte za rokovací stôl? Ak sa správa dnes tak, ako sa správa, ako sa bude správať ako prezident krajiny, ktorá bude členským štátom Európskej únie? A čo by vám povie to, čo povedal Viktorovi Orbánovi, ak nedostane to, čo si bude pýtať? A čo keď pošle svojich spolupracovníkov, aby svoje vyhrážky rozšírili na členov našich rodín, ako sa to stalo v prípade Viktora Orbána? Alebo čo keď nám povie, čo tak rád hovorí, pozor, ja mám jediný armádu, ktorá je schopná bojovať, mám tu vojakov, ktorí vedia používať zbrane. Hráme hru, ktorá je neuveriteľne nebezpečná. Preto oficiálne a otvorene opätovne žiadame predsedníčku Európskej komisie, berúc do úvahy tento nehorázny, vydieracký list z Európskej komisie, aby rovnaký list napísali teraz prezidentovi Zelenskému, že pokiaľ neobnoví prevádzku ropovodu Družba, napríklad nedostane 90 miliardovú pôžičku, alebo nedostane inú pomoc, ktorú tak strašne potrebuje na to, aby mohol pokračovať vo vojne s Ruskou federáciou, pretože Zelenský si veľmi želá pokračovanie vojny s Ruskou federáciou. Po druhé, žiadame, aby v inšpekčnom tíme boli buď zástupcovia Slovenska a Maďarska spolu s expertmi z Európskej únie, a ako možno kompromis, že by to boli experti z Českej republiky, ktorým dôverujeme, pretože v opačnom prípade vidíme len samé politické hry. A po tretie, nech zabudne Európska únia a Európska komisia na ústretovosť Slovenska, pokiaľ ide o politické rozhodnutia, ktoré by mali viesť k tomu, že by Ukrajina bola urýchlene prijatá do Európskej únie. My želáme Ukrajine európsku perspektívu, lebo si myslíme, že je treba mať stabilného, bezpečného a prosperujúceho suseda. Ale Ukrajina môže vstúpiť do Európskej únie len vtedy, ak si splní všetky podmienky, tak ako si museli splniť aj iné krajiny, ktoré dnes stoja v rade a čakajú na to, že kedy tieto krajiny budú pripustené.